Partnerem tohoto kanálu je internetový obchod keyforyou.cz. Ty nejlepší ceny na celém internetu. Takže čaute u ďalšieho videa, dneska je to ďalšie video a dneska proste... Ja neviem, čo k tomu dodať. Táto hra je proste... neuveriteľná. Neviem, ako... Nechcem sa tu nejak vyplakávať alebo dačo, len proste chcem dosiahnuť spravodlivosť pre všetkých a akože nechápem to. Už dlho ma to štve a teraz už proste som to neudržal, už proste sa z toho, už sa to proste nakopilo, už proste, neviem, je to neuveriteľné. Ak by sme dali na tomto videu 150 lajkov, tak by to bolo úplne mega a ideme rovno na to. Takže, ako môžete vidieť, áno, prehral som 2-0, hrám na Road to Glory Foot Champions, hej, ili víkendovú a áno, dobre, vidíte, dominoval som, prehral som, ok, stáva sa mi to veľa, ktoré proste, buď som nevyužil šance, alebo jeho proste bránka, alebo neuveríte. Ale, jeho tým, to je, nedáva to logiku, hej. Teraz môžete vidieť na obrazovke môj tým. Toto je môj tým. Není nejak extra. Proste mám tam lone hráčov. Mám tam... Čo tam mám také dobré? Informel Šarabyho. To je tak všetko, čo mám dobré. A... Pozrite sa, s čím som zaspojil. Toto je typ... Toto je ten typkov tým. Za prvé, absolútne nevedel hrať. Pozrite sa na tie štatistiky. Ale jeho tým ho zachránil. Vyhral 2-0. OK, kebyže ste mi neverili... Tak pozrite sa, toto je môj tým, vidíte, ako som vám ukazoval vtedy, a toto je jeho tým, vidíte, no ja tam mal to z Ronalda, z SBC Suareza, Messiho, neuveriteľné. Jeho De Gea, 3 na zákrokov, môj Batlen 3 zákroky. Teraz môžete vidieť, neviem, akého tam mal De Gea, proste môžete vidieť, akého mal De Gea plus môjho Footy z Batlenda, hej, proste môžete vidieť teraz na obrazovke jeho porovnanie. Neviem, ak tam mal to z De Gea, tak OK, pohoda, tak bol proste mal by lepšieho brankára, takže tak nemal by chytať takéto veci, čo vám ukážem. Hej, ja vám najprv ukážem proste blbosť, že som nevyhral, alebo aspoň proste nebolo tesné. Pozrite sa, čo proste najprv vychytal. Najprv si ukážeme, čo vychytal. Dobre, ako to mohol chytiť. Hej, ale proste dosť akože neuveriteľný zákrok. Potom túto, kebyže nemal Suareza, tak by tento gól podľa mňa nedal. Proste takú silnú strelu skoro nikto nemá v tejto hre. Potom... Bum, ďalší zákrok, dobre, to vie chytiť akože veľa ľudí, alebo teda veľa bránkarov, tak aby som bol presný. Potom tuto neviem, čo sa stalo, čo bolo tuto, ok, tu proste minul bránu, ja vám ukážem všetko, hej, aby ste nehovorili, že niečo som vám neukázal. Potom môžete vidieť, tuto, ja som nevybiehal s tým Batlandom, nedržal som nič, iba som držal R2 a šprintoval som s obrancom. On vybehol sám proste. Hej, OK, takže dobre, pohoda. To bola jeho druhá strela, bajové. Toto tu bola jeho druhá strela. Potom mal viac strel, ale už nedal gol našťastie. Potom... Toto je tiež akože neuveriteľný zákrok. Ako, WTF proste. Bum. To je nenormálne. Dobre, toto som ja minul, hej, to bola moja chyba. To som zle strelil. Takže to tu nič proste. Potom túto, čo bolo toto? Čo sa stalo toto? No, tu ďalší dosť inde zákrok, nechápem. A to bolo všetko, vidíte, potom už len túto nejaké skilly, čo som tu robil. Neviem, na čo to tu je. No, okej, okay, no, ďakujem jej. Takže tak, hej, ale k čomu, čo chcem povedať týmto videom? Ako, môj tým je tuším 82 hodnotený, alebo 81, jeho tým bol 90 hodnotený. Ako ma to logicky spojí s takýmto superom? Ako, nedáva mi to zmysel. A tiež vy si teraz hovoríte, a veď bol, asi mal taký istý rang, asi bol taký podobný hráč ako ty. Za prvé bol horší, hej, vidíte, proste bola štatistika, kebyže mal som ja taký istý tým ako on, tak možno by aj prehral 5-0. A ešte predtým, než ho do mňa pustíte, tvrdím, áno, je to o hráčovi, nie o týme. Ale toto proste deche a to by nemal chytať. Ale dobre, to teraz sa proste, teraz dobre, toto sa mi stáva, toto som možno nevyužil šance. To sa stáva. Dobre, teraz to dajme preč. Ale zoberte si, ako má to spojiť s takýmto superom? Ako? Tiež sa mi veľakrát stáva, že hrám s elite hráčmi. Proste zahrám si s hráčom, ktorý tam má, ja neviem, toho SBC Alonza, SBC Totyho, SBC blablabla. A je to elite hráč. Proste je to cítiť podľa jeho štýl hrania. Proste ma úplne zničí. Úplne, že proste je to elite hráč. Ako má to s ním spojiť? Nedáva to logiku. EA nám tvrdí, že je tu nejaký matchmaking systém. To znamená, že vás to spojí so superom podľa nejakých kritérií. Podľa mňa to kritérie jednoduché je, že podľa vášho pripojenia. To je všetko, čo vás to spojí. Im je jedno, vy môžete mať 45 hodnotený tým samých najhorších bronzákov v celej hre a vás to spojí s takýmto týmom, kde má to z Ronalda. Im to je jedno proste. Ja to neviem. Opravte túto hru proste vás. Opravte ju. Ja to nechápem.
Není to možné. Nedáva mi to logiku. Nedáva. A vidím to proste... Nedieje sa to len mne. Toto sa mi ide... Uznávam, že mám proste horší tým ako 90% ľudí už v tejto hre, lebo som proste dostal ban a mám teraz slabý tým, lebo začnem ako keby odznova. Preto som sa asi tak s dvoma hráčmi, čo mali horší alebo to podobný tým ako ja. Ako to, že sa stretnem, asi hral som už, mám za sebou nejakých 30 zápasov, ako to, že 28 či koľko zápasov som mal, všetko boli lepší týmy. Ako je to možné? Akože o dosť lepšie, tak hovorím, o dosť lepšie. Že mali rating 86 napríklad. Lebo ak je to podľa ratingu, tak mi to dáva zmysel, ale on mal rating 90 a 82. To nedáva zmysel. Takže EA, prosím vás, viem, že toto video nevidíte, ale ako je to možné? Prosím, toto je eSports, kde sa hrá proste o reálne ceny. A ako ja mám vyhrať nad hráčom, ktorý býva v top 100? A mňa to napríklad bude stať po prvýkrát v živote Elite 3 sa môžem dostať a mňa to bude práve toto stať. A on má tým za 200 miliónov coinov a ja mám za 100 tisíc coinov. Ako? Proste toto je kompetitívny mod. Ako máte v Counter-Strike Global Offensive, ak poznáte CS-ko, povedeme skoro každý, tak tam vás to hľadá podľa rankov a podľa toho, koľko ste vyhrali zápasov tých kompetitívnych. A tu im to je jedno. Tu vás to nájde, veď ani sa nedivím, že vám to nájde supera v sekunde, vodoslova, dáte vyhľadať supera a vám to hneď nájde supera, v divízii nie, lebo to hrá menej ľudí, víkendovú ligu hrá skoro proste hrozne veľa ľudí a tu je hneď vidieť, že kebyže tam bol matchmaking, tak by vám to nenašlo supera v jednej sekunde, proste není možné, že ja mám takýto slabý tým a dajme tomu, že iba 20% ľudí z celej víkendovej ligy, čo to práve teraz hrá, tak má podobný tým ako ja. Neverím, že by mi to vždycky do sekundy našlo toho pravého supera. Toho, s ktorým mám hrať podľa tých matchmaking, ako nastavení. To je random, podľa mňa je to úplne random a nájde vám to podľa odezvy, podľa pripojenia. Lebo vždycky skoro mám tie 4 paličky minimálne, niekedy mám 5, ale málokrát. Väčšinou mám 4 paličky, nikdy sa mi nestane, že mám napríklad jednu paličku, takže vám to hľada supera podľa internetového pripojenia. Ako áno, určite, podľa mňa by to malo byť takto, malo by to byť podľa toho, kde ste, by malo byť úplne najlepšie, proste, že podľa toho, koľko máte výhier pre hier, akože podľa toho, ako sa vám darí, to by malo byť úplne najvyššie. Potom by malo byť hodnotenie tímu, akože váš tím, a potom by malo byť internetové pripojenie. Takto by to malo byť. Ale nie, proste, ono to je nelogická hra, ono to je nenormálne. Vážne, nechcem tu nejak sa vyplakávať, proste toto hovorím za celú jej komunitu. Akože za celú FIFA komunitu, podľa mňa sa s týmto stretávate aj vy, čo máte slabšie týmy, dajte mi vedieť o tom v komentároch. Vážne sa ospravedlňujem, že som robil takéto video, že je také kratšie a všetko, ale nechápem tomu, neviem, mňa to štve, mňa to potom frustruje a ja potom sa naštvem na tú hru a nechcem hrať tú víkendovú ligu, proste ja sa naštvem. A potom ma to odradí od hrania víkendovej ligy, ale ja ju chcem hrať proti súperom, ktorí sú vyrovnaní a majú vyrovnané týmy. O to ide. Je to kompetitívny mód. A nie proti súperom, ktorí majú Tots Ronalda. Dobre, ja neviem, je to proste nepochopiteľné pre mňa, neviem ako pre vás. Ale čo už, takže ak sa mi dopáčilo, dajte like, ak nie dislike. Poteš ma nejaký komentár, ktorý nejaký obyčajný, nejaký proste komentár, ktorý sa bude normálne slušne vyjadrovať k tejto téme proste. A napíšte mi váš názor. Kľudne pochopím aj nejaký akože názor proste, ktorý s tým nesúhlasí. Proste normálnu kritiku mi dajte na môj názor. Kľudne napíšte svoj názor. Ja som zvedavý vážne, že čo si vy o tom myslíte a tak. Takže ja sa s vami lúčim a čaute. Like you, be strong to hold the powers of the sun. Dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. I was an ordinary boy until I broke the rules. My life destroyed. My life destroyed. We'll be right back.
your superhero.